OK, ste pripravení, Hrza s pouličnou šmaku uvádza album môjho pohľadu v slovenskom znení. Rap Hrza, hostia, kamaráti v jednom, produkcia Farky, DJ Exit, Havec, Ver, Eda, Vojťa, 3 beat, z môjho pohľadu bez rozdielu 2. Hudba so srdcami. Rúďo, Tina. Dneska zdravíme tu na Mirca, no čo Mirec? Čau Hrza, zdravím ťa, som ťa tu našiel konečne na koncerte, som ťa zastihol pri dobrej náladičke, ako vidím, si tu freestyloval. A keďže ti vyšlo pred nedávnom CD alebo album, tak chcem sa ťa opýtať niečo ohľadom toho, kto tam bol, kto proste bol na spoluprácach, kto bol na inštrumentoch, kto ti robil inštrumenty, kde sa nahrávalo, ako dlho ti to trvalo a takto okolo toho. Jasno. Ako to si riešil všetko a podobne. Takže na produkciách je napríklad Farky, výborný producent, sú tam aj tie také staršie veci, ktorých mi bolo ľúto, lebo on neprišiel. Potom ďalšia vec môže byť napríklad študentov. Počkaj, toto čo je stále reč. Ak chcem Drakelu, musím Brakovič. Práce Nitra, Bratislava, ľudí práve medzi tými koncerty Arda Drakelu. To sa len smejem, vždy som totiž čakal, chcel som niečo dosadiť. CDčko bude aj na predaj niekde, alebo budeš ho len mať na internete, ako aby si ľudia mohli? No, chcem ho dať aj na úložte, aby si to ľudia mohli normálne celé stiahnuť, ale zatiaľ to je to CDčka, dal som ich vonka do placu asi 70, z toho som 50 už mám vonku. Veľa ľuďom som proste porozdal, to je jasné, a inak sa predáva, pár ľuďom som to poslal teraz. Pár týždňov, no. Teraz ideme robiť jednu takú dosť dobrú vecičku, na ktorú sa tešíme. Vymysleli sme ju, keď som mastroval CDčko, tak sme vymysleli jednu veľmi dobrú tému, na ktorú sa teraz teším. A môžeš nám ju prezradiť? Vyťahne to z teba? Povieme im názor, že čo? Alebo asi kedy tak by ju ľudia mohli čakať? Chceme ju tak január, február by sa mohla dostať vonka a potom budú sa robiť ešte akože ďalej vecičky, ideme robiť spolu a spoluprácu. Ale za to neženeme v noke, ego máš, každý to vie, môžeme tu nadať, už budeme to dneska reprezentovať. Držeme tu na okolí bratov a sestry, ktorí dneska predpovedňou so mnou dávajú. Dneska tu na pestry, budem dál ľudia, tu nás hrnej nevestry, MH, daj si, Pepo, daj si. Poličného šmaku sú ešte viacej členov, alebo iba vy dvaja? Potom ešte, ale potom čo sa týka hudby, tak produkciu to robí Farky, to sme aj spolu dávali ako Poličný šmak nejaké skladby, to je hudeba DJ Exit. PA2. Ako si sa s ním zoznámil a ako ste nahrávali tú skladbu, keďže on je z Čiech a ty si zo Slovenska? No, takže basa alebo chalana, ktorého môžete poznať ako DJ PA2S z Čech. Je to bývalý člen Chaosu, tú skupinu myslím, že pozná veľa ľudí. A s chalanom som sa nakontaktoval tak, že som potreboval niečo napísať na hiphop.cz, tak som tam proste písal jeden mail a pozeral som, že komu to pošlem s chalanov, čo tam robili, tak som tam zbadal basa a tak som napísal jemu. A tak sme sa potom zoznámili a sme si sem tam napísali nejaký mail a teraz vlastne aj cez jednu sieť, proste to je jasné, že už môžeš byť sem tam s chalanom dohodnúť niečo, tak sme sa dohodli, vybavili sme mu jednu akciu v Kompase, v Zlatých Moravciach, tak keď tu bolo raz, tak bol proste aj u mňa. A má tu frajerku v Topolčano a išli sme na druhý deň do štúdia. Kalan už mal mať napísanú ináč skladbu, ale mal to iba kúsky rozrobené, tak si to dopisoval vlastne tu v ten deň, ak sa to nahrávalo. Takže čisto čerstvá skladba od neho. Hej, od neho, hej. Pánko. Ale mal pripravené akože nejaké veci, ktoré tam budú, ale písal si proste veci, keď sa jezdil so mnou autom, keď išiel proste v štúdiu si písal, u mňa si písal doma veci, niečo si už on doma v Prahe pripravoval. Aha. Keďže máme tu aj spevačku alebo vokalistku, môžeš nám ešte raz predstaviť, prosím ťa? No jasné. Tu je Martina, ona je zase v skladbe, ona je v skladbe Letná pohoda, ale na YouTube tam môžeš počuť
verziu, ktorá nebola síce úplne zmastrovaná, ako mám na CD-čku, ale má ešte trošku lepší. Je tam trošku lepší ten spev, sa mi zdá. Musíme bojovať o šťastie svoje, snaž sa vyhrať svoje každodenné boje. Tak to je. Tento album je o tom, aby tu vyhrával konečne zase dobro. Fakt, že som rád, že sa začína robiť rap, ktorý je pozitívny a ktorý ľudí motivuje a tento rap dúfam, že ľudí trošku naviguje, hlavne mladých a aj dospelých tým správnym smerom. Každý si ho môže ísť svoje, ale proste dôležité je, že kým budú ľudia dobrí v preváhe, tak to bude v pohode. Keď to preváži už na stranu zla, tak to bude úplne v piči. To potom na ulicu by som ani moc nechceli. Asi tak. Čekuj. ARC dá. Tu na premiérca Nitra. Pozdravenie. Je. Pouličný šmak. Šteo. Jo. Ruďo. Hrza. Môže byť. Pozdravenie a dúfam, že vás album poteší a dúfam, že vám niečo dá do života. Ak vám nedá, tak dúfam, že vás poteší. Jep. Čau. Yeah. Hrza. Intro. Konec filmu. Tento album venujem všetkým tým, čo tvoria môj tým, všetkým tým, čo milujú repový rým, všetkým tým, čo album podporili tým, že ho zohnali a šírili vďaka im, tým, ktorí album vypočuli, nielen počuli, predsudky odvodili a niečo z neho zobrali, tým, ktorí na album so mnou tracky nahrali, spoluprácu dali a so mnou zajebali, Jack, ľuďom mal za autom, hlava bas, píči, či skliečaky, zdraví vás, k tomu aj ženy, Martina a Klaudia, posielam pozdravy a veľa pravdia. Zdravím všetky československé dediny a mesta, všetkých priateľov, čo mám od narodenia do dneska. Viete, koho myslím, je nás strašne moc, sme spolu spätí ako tmá čierna noc. Nemáme čas sa vidieť, ako tak kedy, ale myslím na vás skutočne odkedy. Pre vás všetkých je tento album, vypočuj si týchto, vyhovalnú salvu. Viete, že mi nejde o žiadnu vyjebanú slavu, ale nech počuješ, čo ma teší a čo je behlam. Tu je posolstvo od posla pre bratov a sestry, bez ktorých by život bol šedivý nepestrý. Môj uhol pohľadu, ktorý dám aj tebe, bez rozdielu vám dávam všetko, čo mám v sebe. Menší aj počerený, aký aj život, taký je rap, taký je hip-hop. Plňte si sny a buďte stále šťastní, prajem všetko naj a deň po piči krásny. Čus, držte sa a dík, yeah.